Ahojte, moje meno je Katarína a dnes si povieme niečo k štruktúre trhu. A ja sa už presuniem do pravej časti grafu, aby sme si k tomu mohli niečo napísať. Takže vo všeobecnosti poznáme tri druhy trendov. Prvým je tzv. Rastúci trend, hneď si k tomu niečo povieme. Druhý je opak, čiže klesajúci trend. A tretím je tzv. Konsolidácia. Nič sa nebojte, hneď si k tomu niečo povieme. Pre tých, čo sa učia anglicky alebo si pozerajú anglické video alebo chcú poznať tie názvy v angličtine, si povieme samozrejme aj nejaké synonymá, tak pre rastúci trend je to uptrend alebo uptrend. Klesajúci trend je samozrejme downtrend a konsolidácia by bola potom sideways trend. Sideways trend. Tak. OK. Musím to celé presunúť. Tak. A ja som sa už presunula do pravej časti nášho grafu, aby som vám mohla povedať niečo k rastúcemu trendu. Predstavme si situáciu, že sa naša cena nachádza na určitej úrovni. Tu, kde je môj kurzor, dajme tomu tu. Od tohto momentu sa rozhodla naša cena, alebo teda celý trh rásť. Od určitého okamihu robíme malú korektúru, čiže cena opäť klesá do určitého bodu. Potom naša cena opäť rastie, klesá, opäť trochu rastie. Dajme tomu, že trošku poklesla ešte raz. Zasa porastie, klesne a tak ďalej. Tak, náš trh sa nachádza v rámci rastúceho trendu na tejto cenovej úrovni a od tejto cenovej úrovne sa rozhodol urobiť taký menší push smerom hore alebo taký menší impuls smerom hore. Tieto dva externé body v rámci nášho impulzu majú svoj názov a nazývajú sa tento úplne spodný bod sa nazýva najnižšie minimum ceny alebo low a tento opačný bod, túto hore, sa nazýva nižšie maximum. Možno sa to zdá zatiaľ trošku zložité, ale ono to má všetko svoju logiku. LL a tak. A tu máme LH, low high. Čiže ešte raz, najnižšie minimum a nižšie maximum ceny. Potom sa ten trh od tohto nižšieho maximu rozhodol maxima trochu skorigovať alebo vytvoriť menšiu korekciu smerom nadol. Tento tretí bod nazývame potom vyššie minimum alebo high low, high L. Tak. A potom, ako sa potom nazývajú naše zvyšné body, čiže tento extrémny bod, ktorý je vyšší ako predchádzajúci bod, tento extrémny bod, ktorý je vyšší ako predchádzajúce dva body, tento extrémny bod na spodnej časti grafu a vyšší extrémny bod na tejto spodnej časti grafu majú tiež svoje názvy samozrejme. Čiže pokiaľ toto bolo najnižšie minimum a toto je vyššie minimum, tak toto je logicky už len ďalšie vyššie minimum. Čiže vyššie minimum. Tak toto som chcela skopírovať. Vyššie minimum a toto sa nazýva potom vyššie maximum a vyššie maximum.
Tak. OK. Čiže ešte raz, najnižší bod, teda vlastne low, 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 high, high, low, high, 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 low, high, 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 low. Najnižší bod sa nazýva najnižšie minimum, vyššie minimum, vyššie minimum, vyššie minimum ceny. Tu máme opäť najnižšie maximum, vyššie maximum a vyššie maximum. Tak, takže toto boli tie názvy. Ak by to niekomu pomohlo, tak ešte si dáme skratky, čiže LL je low low, LH low high, HH high high a high low, high low. Tak. Ale samozrejme v reálnom tradingu ten graf nevyzerá vždy tak dokonalo, že ho človek vie okamžite zanalizovať, povedať si, v akom trende sa práve nachádzame. Niekedy ten graf vyzerá naozaj šialene, napríklad tak. A teraz sa zamyslíme nad tým, aký je to trend. Samozrejme, hneď na prvý pohľad si povieme, OK, ono to je určite rastúci trend, vyzerá to tak samozrejme. Ale teraz si položíme napríklad, hneď mi teraz napadá jednu otázku, prečo som si neoznačila ako extrémny bod tento bod, prečo som tento bod neoznačila? Pretože našim dôležitým extrémnym bodom je vždy táto začiatočná cenová úroveň, ktorá je zodpovedná za to, alebo vlastne cenová úroveň, z ktorej vystrelil nejaký teda push smerom nahor a tento push je zodpovedný za to, že sme prekročili týmto pushom predchádzajúce maximum. Napríklad táto cena nebola pre mňa zaujímavá, alebo tento vrcholček pre mňa nebol zaujímavý, nakoľko tento vrchol nevyzeral takto. Keby vyzeral tak, bol by pre mňa zaujímavý a mal by nejaké rozhodujúce, ako by som to povedala, nejakú váhu, ale keďže nie je tento push alebo tento impuls zodpovedný za to, že bol prekročený posledné maximum, tak ma absolútne nezaujíma. To je jedna vec. Druhá vec si treba uvedomiť, čo je pre nás dôležité pri tomto rastúcom trende. Čiže dôležité sú dve veci. Prvá je ale menej dôležité ako tá druhá. Začnem teda neklasicky s tou prvou nedôležitejšou vecou. A to je tá, že každé nové maximum, každý nový high je vyšší ako predchádzajúci high alebo lower high. Takže nové maximum je vyššie ako predchádzajúce maximum. To je prvý bod, menej dôležitý ako ten druhý. Čo je tým druhým bodom? Každé nové každé nové minimum je vyššie ako predchádzajúce minimum. Vo svojej podstate vyzerajú tieto dve vety úplne identicky, ale predsa len je tá druhá veta o mnoho dôležitejšia ako prvá, že každé nové minimum je vyššie ako predchádzajúce minimum. Lebo predstavme si situáciu, že ten trh od tohto okamihu, by nešiel takýmto spôsobom smerom nahor, ale išiel by takto nejako. To znamená, že by to nové minimum bolo nižšie ako predchádzajúce minimum. Vtedy už sa musíme sami seba pýtať, či ten trh
od tohto momentu naozaj je ešte rastúci, alebo či naopak začína od tohto momentu klesať. Čiže preto hovorím, že tá druhá veta je o mnoho dôležitejšia. Každé nové minimum je vyššie ako predchádzajúce minimum. Lebo ak toto naše posledné dôležité minimum, prečo bolo dôležité? Lebo toto naše cenové minimum, alebo tento náš high low je zodpovedný za to, že náš nový high je vyšší ako predchádzajúci high. Hej? A keď toto naše posledné dôležité high low alebo cenové nie maximum, ale vyššie maximum, keď je prekročené smerom nadol v tejto časti, tak sa sami seba pýtame, sme ešte stále v rastúcom trende alebo ideme smerom nadol. Čiže toto je vždy veľmi dôležité, aby tieto spodné body v rámci nášho rastúceho trendu neboli prekročené smerom nadol. Samozrejme, že som myslela týmto spodným bodom vyššie minimum a nie vyššie maximum, lebo som tam sa trochu pomýlila. Čiže to sú vyššie minima na spodnej časti grafu. Vyššie maxima máme na vrchnej časti grafu. OK. A teraz sa hneď dostaneme ku klesajúcemu trendu. Klesajúci trend vyzerá následovne, čiže od určitého okamihu začala naša cena alebo cenová úroveň klesať, potom robila korekciu smerom nahor, opäť klesla, korekcia smerom nahor, opäť klesla, korekcia smerom nahor, opäť klesla a tak ďalej. Čo som vám chcela ešte povedať je, že si treba uvedomiť rozdiel medzi rastúcim a klesajúcim trhom a následujúcej veci. Pokiaľ v rastúcom trhu sa tento pohyb smerom nahor nazýval impuls a smerom nadol bola to korekcia, tu je to presne naopak. Tu ten pohyb smerom nadol sa nazýva impuls. Tuto bol ten pohyb smerom nadol korekcia, tu je to zase impuls. Čiže ešte raz, v rastúcom trhu ideme následovne impuls, korekcia, impuls, korekcia, impuls, korekcia, impuls, korekcia. Tu je to naopak. Impuls, korekcia, impuls, korekcia, impuls, korekcia, impuls, korekcia a tak ďalej. Čiže vlastne v klesajúcom trhu sú tie pohyby smerom nadol, sa nazývajú impuls a v rastúcom sú to pohyby smerom nahor, ktoré sa nazývajú impuls. Toto aj napíšem. Impuls je pohyb smerom nahor v rastúcom trende a korekcia je smerom nadol. Korekcia je teda tento pohyb smerom nadol. Ja neviem, ako to tu mám naznačiť, aby človek to pochopil. Takto. A tuto máme tiež naše dva pohyby. Toto je zase naopak. Impuls je smerom nadol a korekcia je smerom nahor. Prečo je to tak? Je to tiež logické. Lebo keď sa sústredíme na ten rastúci graf, tak si predstavme situáciu, že chceme si nakúpiť, dajme tomu mobil, ten príklad použijem veľmi rada, chceme si nakúpiť teda mobil, nakúpime si ho samozrejme chceme si ho nakúpiť za lacno. To znamená, keď tu nám stál ten mobil, dajme tomu 500 €, v tomto bode nám stal 800 €, tak my si ho kúpime, až keď tá cena toho mobilu padne na týchto, dajme tomu 600 €. Čiže tu bolo 500, tu je to 600 a tu je to 800. Čiže my si nekúpime ten mobil za týchto 800, my si ho kúpime za tých 600, kým tá cena skoriguje smerom nadol. A pri tom vlastne opačnom trende je to presne naopak. Poďme k názvom našich bodov.
našich extrémnych bodov v rámci nášho klesajúceho trendu. Čiže tu sme mali extrémny bod, tu sme mali extrémny bod, tu máme extrémny bod, tu máme extrémny bod, tu a tu. Ako sa tieto body nazývajú, tak začneme týmto úplne krajným bodom hore. Nazýva sa tzv. Vyššie maximum, alebo po anglicky higher high. A potom tento spodný bod v rámci nášho impulzu smerom nadol sa potom nazýva vyššie minimum. Každý jeden nižší bod, ako je naše nižšie minimum, sa potom, ako naše vyššie minimum, sa nazýva nižšie minimum a nižšie minimum. Poďme k názvom našich bodov, našich extrémnych bodov v rámci nášho klesajúceho trendu. Čiže tu sme mali extrémny bod, tu sme mali extrémny bod, tu máme extrémny bod, tu máme extrémny bod, tu a tu. Ako sa tieto body nazývajú, tak začneme týmto úplne krajným bodom hore. Nazýva sa tzv. Vyššie maximum, alebo po anglicky higher high. A potom tento spodný bod v rámci nášho impulzu smerom nadol sa potom nazýva vyššie minimum. Každý bod sa našim vyšším minimum sa nazýva nižšie minimum alebo low. Moment. A každý nižší bod ako naše vyššie maximum sa nazýva nižšie maximum. Čiže higher high, higher low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Tak. Tak, a ja som sa teraz narýchlo prepla do japonského grafu trhu americký dolár voči kanadskému doláru a nachádzame sa na 4-hodinovom grafe. Ako vidíme, tak v ľavej časti máme klesajúci trend a odtiaľto začíname opäť rásť. Keďže sme sa naposledy venovali klesajúcemu trendu, tak začneme najprv tým, aby sme si trochu predsvedčili, ako si určíme trend v reálnom tradingu, v reálnom trhu. Takže ja by som si začala označovať naše body. Označila by som ich takto, čiže ako vidíme, nachádzame sa v klesajúcom trhu. Úplne jasné, to vidíme smerom zhora nadol. A teraz nám samozrejme aj v tomto trhu platia určité pravidlá. To sú následovné. Tiež nám tu platia dve veci v našom klesajúcom trhu. Prvá vec je, že každé nižšie alebo každé ďalšie minimum je nižšie ako predchádzajúce minimum. Platí nám táto veta? Áno, minimum, nižšie minimum, nižšie minimum, nižšie minimum, áno. A druhá, ešte dôležitejšia veta, alebo dôležitejší predpoklad je, že každé ďalšie maximum je nižšie ako predchádzajúce maximum. Platí nám tento predpoklad? Takže maximum, nižšie maximum, nižšie maximum, nižšie maximum. A odtiaľto sme sa sekli. A vytvorili sme vyššie maximum, ktoré máme
Vlastne v tejto oblasti sme posledné maximum prekročili. A odteraz sa teda nachádzame, od tohto okamihu sa nachádzame po slovensky, najprv v rastúcom trhu alebo v rastúcom trende. Tak. Pre lepšie porozumenie si môžeme ešte raz naznačiť tie body, čiže high, potom tu, to som nechcela, high, tu. Potom sme mali lower high a tie ďalšie sú všetko lower high. Tak a dole sme mali high low a všetko ostatné, počkať, je to naozaj high low? Tak, áno. A všetko ostatné bolo potom low, ako nižšie minimum a nižšie minimum a ešte raz nižšie minimum. A potom tu sme mali video, ešte raz. Sorry, ja niekedy miešam nemčinu so slovenčinou, lebo žijem v Nemecku. A tu máme znovu vyššie maximum. Čiže odtiaľto sme ešte raz, odtiaľto sa nám zmenila štruktúra trhu a sme orientovaní smerom nahor. Posledný typ štruktúry trhu, ktorý si spomenieme, je konsolidácia. A v konsolidácii ide o to, že trh nevytvára ani žiadne vyššie minima, ani vyššie maxima, teda vlastne konsoliduje v tzv. Range, ako takto približne, dajme tomu. To znamená, že z hora aj z dola by sme si mohli spraviť takú trend líniu a zistili by sme naozaj, že maxima aj minima sa vlastne takmer dotýkajú našej trend línie hore aj dole. Čo si ale často všimnete v reálnom trhu je situácia, že naša trend línia alebo trendová línia je väčšinou otestovaná iba maximálne 4x1, 2, 3, pretože pri tom štvrtom otestovaní trendovej línie nastáva väčšinou prerazí ten trh našu trendovú líniu a ide smerom nahor, alebo teda smerom nadol prerazí tú trendovú líniu, teda vlastne klesá smerom nadol. Ja osobne neodporúčam tradovať takéto typy, alebo vlastne konsolidáciu, lebo väčšinou sa tu stretieme s veľmi veľkou manipuláciou zo strany inštitúcií, ale o tom si samozrejme poviem v nasledujúcom videi. Ja som si pripravila hneď aj taký menší príklad konsolidácie, čo vidíme tu. Som nechcela. V tomto prípade vidíme, že trh nerastie ani neklesá. Tu. A ak rastie, tak úplne minimálne. To je z mojej strany zatiaľ všetko. Snažila som sa veci nekomplikovať a hovoriť o úplných základoch, pretože budúce videá budú samozrejme zverejňované formou nadstavby. OK, tak ja sa s vami zatiaľ lúčim, teším sa na pozitívny feedback a zatiaľ sa majte. Čau.